by som chcela napísať knihu. Čo? No prvé, na to potrebuješ bujnú fantáziu. Ale vidíš, stále hovoríš, ako si viem fantasticky vymýšľať. Možno by som mala ten talent využiť. A po druhé, predstavivosť nie je všetko. Vymýšľanie nepomohlo ani Tolstému. Mici, ak chce niekto napísať veľkú knihu, mal by predovšetkým niečo zažiť. Počkaj, čo chceš povedať, že ja som málo zažila? Ale to zase nie. No tak čo, že som nudná? Nie, nie si nudná, ale nie si ani... Čo? No čo? Nie som fascinujúca ako Tolstoj? Pán Tolstoj sa dotýka čitateľov veľkými myšlienkami. Hej? A ty? Skrátka, každý má iné prednosti. Mhm. Ale viem, ako sa bude volať moja prvá kniha. No, tak rýchlo si našla inšpiráciu. Mhm. Vieš, niekedy najlepšie veci máš priamo pod nosom. Tak ako sa teda bude volať tá tvoja kniha? Život s Mudrlantom. Umy sa.